Ahojte všetci, vítajte pri dnešnom videu o alkohole. Tom kamošovi na párty, ktorý vie byť skvelý, ale občas vám ráno zničí náladu aj koberce vo vašom byte. Nebojte sa, dnes nebudeme nikoho lákať na ďalší drink. Pozrieme sa na fakty, trendy, zdravotné dôsledky a spoločenské dopady alkoholu v roku 2025. Tak si sadnite, pripravte si nealkodrink a poďme na to. Fakty o alkohole. Na Slovensku priemerne každý dospelý vypije ročne 11 litrov čistého alkoholu. Predstavte si, že by sa tie fľašky postavili vedľa seba. Vznikla by taká malá pivná ulica. Muži vypijú viac, približne 17 litrov ročne, ženy asi 5. Páni, možno je čas prestať byť samostatnou pivnou republikou vo vašej domácnosti. Binge drinking. Teda, keď jeden pohár nestačí a rovno sa vypije viac, postihuje asi 36% dospelých. To je ten moment ráno, keď sa zobudíte a rozmýšľate, prečo sa mi steny vyzerajú ako živé. U mladých 15-ročných už asi každý piatý zažil opilosť. Alkohol teda nevyberá. Berie všetko, čo je po ruke. Vedeli ste, že alkohol je tretí najväčší rizikový faktor predčasnej úmrtnosti na svete? A len, že jeden zo 7 dospelých vie, aký má alkohol dopad na pečeň a srdce? Takže áno, aj nevinný pohárik sa ráta. Zdravotné dopady alkoholu. Alkohol môže spôsobiť množstvo zdravotných problémov. Závislosť. Ročne na Slovensku je hospitalizovaných viac ako 13 000 pacientov s diagnózou súvisiacou s alkoholom. Riziko rakoviny. Alkohol zvyšuje riziko rakoviny prsníka, pečene, hrubého čreva a ústnej dutiny. Ochorenia srdca a pečene. Pravidelné pitie môže viesť k cirhóze pečene, vysokému krvnému tlaku a problémom so srdcom. Úrazy a nehody. Alkohol je spojený s vyšším rizikom dopravných nehôd a pracovných úrazov. Takže ľudia, alkohol a šoférovanie sa čo? Nekombinuje. A tu je zaujímavosť. V Európe alkohol každý rok zabije viac ako 800 000 ľudí. Takže ten nevinný pohárik má svoje následky a niekedy viac, než by ste čakali. Trendy pitia alkoholu v roku 2025. Pozrieme sa na trendy v pití alkoholu. Mindful drinking. Vedomé pitie. Menej piť, viac vychutnať. Namiesto 5 pív naraz, jedno kvalitné a vaša hlava a pečeň sa vám poďakuje. Nealkoholické a nízkoalkoholické nápoje. Áno, naozaj existujú. Pivo, víno, koktejly. Všetko bez toho, aby ste ráno museli riešiť SMS exovi typu vždy som ťa miloval, aj keď som tancoval ako krab. Digitálny detox. Niektorí ľudia obmedzujú pitie počas pracovného týždňa a skúšajú týždeň bez alkoholu. Výsledok? Lepší spánok, viac energie a menej výčitek svedomia. Varovné štítky a informácie. WHO odporúča štítky typu môže spôsobiť rakovinu. Predstavte si víno s nápisom tento Cabernet Sauvignon vás môže spraviť šťastnými, ale aj spôsobiť rakovinu. Trochu chladné, ale pravdivé. Spoločenské a ekonomické dopady. Alkohol nie je len zdravotný problém, má aj spoločenské a ekonomické dopady. Slovensko minie približne 3,5% zdravotného rozpočtu na liečbu chorôb a úrazov spôsobených alkoholom. Straty produktivity. Obrovské. Opití zamestnanci a absencie zamestnancov stoja firmy tisíce eur ročne. Alkohol ovplyvňuje vzťahy, rodiny, prácu aj celú spoločnosť. Alkohol je súčasťou mnohých udalostí. Osláv, svadieb, stužkových, dokonca aj pohrebov. Ale pamätajte, nie každý pije a nie každý musí piť. Podľa prieskumov 1 z 5 Slovákov vôbec nepije alkohol, čo je inak celku málo. Tipy a odporúčania. Čo si z toho odnášame? Vedieť, kedy prestať. Nie každý pohárik je naozaj potrebné dopiť. Vychutnať si to, čo pijete. Tu platí pravidlo kvalita nad kvantitou. Dajte šancu nealko variantom. Vaša hlava, oči, vlasy, pleť, pečeň, hrubé črevo sa vám veľmi poďakujú a vaša peňaženka sa vám poďakuje dvojnásobne. Bezpečnosť je prvorada. Alkohol a šoferovanie sa čo? Nekombinujú. Pamätajte, pohárik je fajn, ale život je lepší, keď ho nepijete celý naraz. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odoberajte kanál a napíšte do komentárov, aké video by ste na budúce chceli vidieť. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!